Bratislava. Hlavné mesto bez metra. Ale máme centimetro. A to stačí, kámo. Nemáme metro, máme centimetro. Jazdíme po vibe, nie po trase betón. MHD vždy meška, ale máme štýl. V električke znie techno, aj keď len zerpo deal. Každý tunel je mindset, nie infraštruktúra. Každý most je manifest, aj keď má trhlinu dúra. Sme hlavné mesto bez podzemia, ale s najväčším egom v strednej Európe. Centimetrov preš po roku, malé mesto, veľké pozy, všetko v bloku. Žiadne metro, žiadny stres, v srdci klik, žab, v očiach pres. Centimetro je náš mód, prímestský vibe z downtown code. Globálne sny, lokálna dráma, mestský beat a slovenská karma. Máme link 3, každý influencer pozná náš street. Do podzemia sa nedostaneš, lebo tu nejdeš hlbšie, len do filter fresh. Keď prídeš do mesta, čakáš metro smola, ale dostaneš kávu za 5 pedas a Wi-Fi od mola. Náš urbanizmus je freestyle plán, každý projekt je bug, každý chodník je scam. Centimetrov fresh po roku, virtuálna mapa, realita trochu v šoku. Cítim sa jak v Tokiu, len bez metra, ale aspoň viem, že tu hrá vlastná veta. Centimetro a posloven príď, dielne bez vízie, ale z fashion geek, bez tunela, bez progresu, ale máme názor a to sa počíta v preskuse. Nie sme ako Praha, nie sme ako Vídeň, sme keď ti zlyhá mapa, ale nájdeš vibe. Doma každé hlavné mesto má metro, my máme výhovorky a dizajnerský merch.